prišli a že ste prijali pozvanie a že ste prišli vlastne medzi nás. Verím, že toto stretnutie nás a hlavne vás obohatí zážitkami. Pripravili sme si pre vás niečo o prírode, živej, ale aj neživej. A teraz vám dám jednu otázočku, či by mi vedel niekto povedať, čo patrí do prírody. Kvety. Áno, kvietky. Stromy. Áno, výborne. Takže vlastne patrí tam kvietky, stromy a zvieratka. Volám sa Jozef Nedlička, pracujem ako lesník u štátnych lesov už vyše 20 rokov. Viete, čo je práca lesníka? Chodíte do lesa? Aj poznáte les? Jaké lesy poznáte? Listnaté či listnaté? Naspäť. Nie je dobrý lístok, otočíš. Musíš taký istý nájsť. No, výborne. Vidíš, už máš prvý. A robí sa z toho čaj. A to je čo? List. Áno. Výborne. Si šikovná. A kde dáš tu listy? Na strome. Netlačím ťa. Môžeš. Super. Počítače majú koriny. Ja si to musím všetko napísať na papier. Počítače. Ako sa voláš? Matúško. A ty sa ako voláš? Jako Pavlík. A páči sa ti tu u nás na škole? Áno. Aj tebe sa tu páči? Ktoré sa ti páčili stánky? Všetky? Aká si maska? Spider. A ty si aká maska? Tiež Spider. Čo sa vám najviac páčilo na našej škole? Mne sa všetko. A mne sa všetko. Áno, a prídete na budúce? Áno. A tešíte sa už do školy? Áno. Dobre. A koľko máte rokov? Ja mám 4. Takže jedna má 4 a Julka má 5 Ja rokov. mám 4. Takže ty máš 4,5. Tak ďakujeme za váš rozhovor. Imatrikulácia. Milí priaznivci nášho školského televízneho vysielania, vítam vás opäť pri sledovaní Dino TV. Dnes sa spoločne pozrieme, ako naša škola privítala nových prvákov. Deň, keď sme prvýkrát vstúpili do priestorov našej školy, je pre každého z nás nezabudnutelný. Veľká, moderne vybavená škola, milé a usmiaté tváre pani učiteľiek, to všetko sa vlie hlboko do dušičky každého dieťaťa, ktoré horúčkovito očakáva ten deň, keď sa z neho stane naozajstný školák. Tento školský rok sa stane pre našich najmenších žiakov výnimočný aj tým, že práve oni sú prví, ktorí zažili v našej škole slávnostný akt pasovanie za prvákov. Pani učiteľky prvých ročníkov, pani vychovávateľky a členovia krúžku tvorivej dramatiky pripravili pre deti popoludnie plné hier a zábavy, počas ktorého ukázali svojim rodičom a hosťom, čo všetko sa už v septembri naučili. Ich úlohou bolo oslobodiť začarovanú krajinu od zlého bacila polebetka a keďže sa im to podarilo, kráľovná ich ako pravých rytierov pasovala mečom za žiakov našej školy. Každý nový žiačik dostal svojej triedy, obrovský potlesk od hostí a sladkú odmenu. Veríme, že našim novým žiakom prinesie školský rok veľa radosti, chuť do štúdia a že sa budú s radosťou hlásiť k našej škole. Dobrý deň, milí rodičia, milí starí rodičia, milí hostia. Srdečne vás vítame na dnešnej krásnej udalosti, ktorá sa na našej škole deje prvýkrát a máte to veľké šťastie, že práve s vašimi deťmi a je to imatrikulácia prvákov. Aj napriek tomu, že vieme, že vaše deti už niekoľko týždňov navštevujú školu, zoznamujú sa s písmenkami, s malými, s veľkými, tlačenými, písanými, skladajú ich do slov, zoznamujú sa s číslami, zistujú, že 2 plus 1 je 3 a 1 a 1 nejakým zázrakom je stále 2. Ešte napriek tomu nie sú členmi prváckého cechu. Musíme to dnes napraviť a preto pozývam medzi nás našu kráľovnú s jej pomocníkmi. Vy sa pohodlne usaďte
počúvajte, pozerajte a želáme vám príjemnú zábavu. V našej krajine školákovo. Dúfam, že sa vám to tu zapáči. Spoločne prejdeme cez krajiny Čítankovo, Počtárikovo a Šikovníkovo. Ale musím vám povedať jednu veľmi smutnú správu. Do našej krajiny prišiel zlý bacil Polepetko a všetko nám toto dokonale poprietol. No a my to teraz nevieme rozpliesť. Ale povedal nám, že pomôcť nám môžu len malé, múdre, šikovné hlavičky. Tak čo, skúsime to? Áno! Čaká vás práca neľahká, ale zábavná. Poďme teda do práce. Ale najprv by ste sa mi mohli predstaviť, do ktorej triedy patríte. Takže, vy ste kto? My sme Sovičková trieda. A teraz môžete vstúpiť do Zlatej brány. Laura Zlatnerová a Samuel Daník. Nech žije Víno TV. A vy už ste školáci? Áno. Koľka trieda? 2 a 3. Druhácia, tretiaci, áno. A piataci. A piataci nie? Maťka je štvrtáčka. No. Lebo ti nič nerozumie. Aha, my ti to odložíme, tak keď ti to zabavíme. Odložíme Slovenska, doma si môžeš zahrať. Tak toto máme prvé číslo. To bude hneď na prvej minúte. Nebude, aký si ujovia prísť. Nám robili na základnej učiteľky to, že nám to takto do vlasov vtreli. Ja keď som bol v ľudovej škole umenia, ja som sa tam dostal tak, že ty máš ja som bol piatak a už som mal také dospelé tie dievčatá. A ja som bol taký, ucho som mal také odstavujúce uši, ja som bol hrozne chudý. A tak som to sedel, zrazu prišla strašne krásna deviatačka a povedala, že kto chce chodiť do dramatického krúžku, tak ja som sa hneď zamiloval a ja som sa prihlásil. Ja som v živote nevedel, že čo to je herectvo, ja som sa prihlásil, lebo som videl, že ona je tam veľmi pekná. No, tak potom mi dali rolu, že šéfa do šrutov, lebo som sa vyzliekol do treniek a zostali len trenky. A viem aj pesničku, čo som takto vám zaspieval na začiatok, dobre? Že bongo, rongo, zorongo, bongo, rongo, zorongo, rudo, žrúdky, ľudí, žerú, bongo, rongo, zorongo, na obed aj na večeru, bongo, rongo, zorongo, podľa potvrdených hírov, bongo, rongo, zorongo, jedia no
horov jedia i rom. No, dobrá, prvá rola. No zatleskajte.